Toto jednoduché cvičenie, zamerané na rozvoj mobility bedrového kĺbu do flexie, využíva efekt trakcie, ktorý zabezpečuje ťah expandru. Cvičenie vykonáva klient sám, alebo ho môže vykonávať za pomoci trénera či terapeuta, ktorý mu fixuje pánvu a zvyšuje tak efekt trakcie. Cvičenie môžeme meniť a upravovať napríklad zmenou veľkosti rotácie bedrového kĺbu, alebo napríklad aj dráhou pohybu, kedy sa môžeme navážať viac do jednej alebo druhej strany a kombinovať flexiu s ďalšími smermi pohybu.